Hovoríte po maďarsky? Samozrejme. No, ale z nás hovorí niekto? Ja si maďaru, a hoď perse. Marian raz hovoril. A my ime leta veľa ľudí nemlehet, a hoď perse. Maďarsky ja viem. Petroleum lampa, daj, prosím. Pozor. Daj to v polštine. Jestem všenku všau do telko, ty sto všenku všau do tolko, mne tým myšem hudákem. Jestem polgoro všego, to všigeši všegáro všegásky. Nemá problém.